Toto vyzerá tak človek, ktorý proste vyjde z dodávky a láka na cukríky. No to je Alex. Čistý Alex. Si moc ťažký, si vyžarané prasa, preto sa prepadol z baráku. To nie je pravda. Není. Lepšie a blikavé veci, chvála Bohu, nemôže. Teraz za to tučné prasa by som ušiel svietiť do okna. Ale nepreháňaj. Nič také nepovedal. Ja to bolo... Vy si na tom ešte úbohejšie než Puchovský gimpel. Ešte úbohejšie než Puchovský gimpel. A dosť. Pochúčania. Horšie jak Marikova. Over. Drahí gimpláci a negimpláci, opäť vás vítam pri relácii Gim News, nepravidelnom prehľade správ nielen z Gimpla. Nádejný youtuber z Púchova... Nádejný? To kto písal? Neúspešný youtuber z Púchova natočil reakciu na náš TikTok. Akože... Tak to je z vás? V jeho reakcii odhalil naše najväčšie tajomstvo. Screen. Po tomto šokujúcom odhalení sme sa rozhodli spýtať študentov našej školy na ich názor. Takže potom to u mňa úplne skončil. Som šokovaný a znusený. No tak ja som teraz fakt, že sklamaná. Ja neviem, čo si mám myslieť. Asi to je koniec, ja neviem. Fakt, že sme skončili s nima. Straší v starej telo.